okolo stáme tie isté veci. Takže som bola vo Varoch so Simonou Stašovou a robili sme rôzne prezentácie, lebo sme mali tam film a to je ako obvykle, že sa ide na tie festivaly a tam je veľa ľudí a tam sú ľudia, ktorí sa chcú fotiť a ja som už ako videla, že prichádza jeden nádherný muž, má ako vleje, ako prichádza ku mne a ja som si už pripravovala, vieš, že si urobím účest, som si dala na správne miesto ako pozicioning. Áno, presne tak, vieš, tak sa pripravuješ a príde a stúpi k tebe a povie, že Ježiš, môžem vás poprosiť? Hovorím, áno, samozrejme, môžete nás odfotiť? Pani Stašová? No, vieš,